My sme nastavení samozrejme na plynulú prácu, pretože úrad sa tým, čo sa deje v parlamente, nemôže zastaviť. Teda naďalej pracujeme na kauzách a na agende, ktorú máme. A zároveň samozrejme pozorne sledujeme a neustále sa snažíme vysvetľovať škodlivosť tohto návrhu, rozpor s právom Európskej únie a poukazujeme aj na to, že Slovenská republika tak môže prísť naozaj obrovské finančné prostriedky, nie kvôli nejakému trestu, ale kvôli tomu, že dobrovoľne sama sa rozhodla nerešpektovať právo EÚ, ktorého je súčasťou a ku ktorému sa aj zaviazala. Úrad nekončí a kontinuálne pracuje. To, čo sa bude diať po 1. januári, to nevieme, ale podotýkame a zdôrazňujeme celý čas, že agenda obetí trestných činov, kedy časť z nej, podotýkam len časť, a teda nie celá, ale jedna fragmentovaná časť má prejsť aj na nový úrad, nie je vôbec pripravená a nevyzerá to tak, že by od 1. januára pripravená mala byť. V tomto novom návrhu zákona nie sú asi ani rozpočtové prostriedky, ani určení odborníci, ktorou sa touto témou budú zaoberať. Teda do istej miery sa vlastne paralizujú dve agendy od 1. januára a tým je agenda ochrany oznamovateľov, pretože kapacity budú zmenšené a potom aj agenda ochrany obetí trestných činov, pretože na ne nebudú žiadni odborníci alokovaní a tam podotýkam, aj tam máme záväzky zo strany európskeho práva, ktoré vyslovene hovorí, že takíto odborníci, ktorí sa venujú ochrane obetí trestných činov, musí byť na agendu aj odborne pripravení. Ja tu odborníkov, ktorí čakajú od 1. januára, ktorí by začali pracovať na tomto úrade, nevidím.